Jedna z tých posledných vecí, alebo jedna najpotrebnejšia vec aktuálne na našej hlave je práve dolečenie sacia výfukových kanálikov, ktoré chcem spraviť. Predtým ako hlavu nechám zrovnať a rovnako tak opraviť mu strekovacie plochy dosadacie, dajme tomu, šachty. Tu vidíte vlastne, v akom stave vlastne tá neopracovaná časť, povrch a vnútorný, vidíte, že je hrubý. No a poďme sa pozrieť na ten opracovaný. No a tento opracovaný je krásne zaoblený a lesklý. Budem sa s tým ešte hrať, pretože tu mám vo vnútri to ešte troška treba opracovať. Ale vyzerá to naozaj veľmi dobre. No a čo budeme potrebovať? Tam tých vecí veľa nie je. Je to hliník, teda z AliExpressu nejaké fresky budú stačiť. A na doleštenie práve tento aluchrom alebo Magwears, neviem čo. No a tieto brúsne rúna. Tie sa mi osvedčili. Krásne to vie zrovnať a stačí vám len tam držať vlastne vrtačku a ono to krásne doleští všetky plochy.